kujom sa musíš narodiť, vieš? Áno. No wow. Talent sa nedá zaprieť. Talent sa nedá zaprieť. Všetci sme mali byť členmi Hlinkovej mládeže. Všetci tí Hlinkové mládežáci si obliekli modré košele a naraz boli Mládež Gottwaldova. Tam začína historka mojej cesty za slobodou. Kedy si tu boli tituly zaslúžili umelec, národný umelec, toto je slobodný umelec. Ja som chcel, keby som každý rok mohol študovať niečo iného. To bola forma mojho tzv. Indie. Dostal cenu ateliéru, pak sme to šli propít. Ja som vystavoval takúto vec. Klenot veľkého štátu. To je to velikánske hovno. Základ pre vyrobenie hovna musíš urobiť hryť. Tu as été vu comme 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 un con total. Un bon grand provocateur. Vymyslel som si vernisáž po verejnom záchode. Slovenská výtvarná obec to samozrejme neprekúsla. My sme boli vylúčení zo zväzov. Marxizmus mal tézy. Napríklad, umenie patrí ulici. A ja som nič iného nerobil. Tá podstata toho diela, to je chvíle okamžiku. My sme urobili taký manifest na tému interpretácie výtvarného umenia. Vždycky nás pozvali a vždycky sme tam niečo vymysleli a fungovali. To bol počin vytvoriť radosť pre ľudí, aby sa tešili. Pre mňa bolo vlastne takou rozlúčkou nielen mojej generácie so slobodou v prvých rokoch normalizácie. Dožiť sa možnosti vyjadriť svoj život tvorivou slobodou, totálnou, to je možné len